vyskúšal som každú jednu drogu raz a ďakujem Bohu za to posledný krát, lebo to je najväčšie svínstvo, aké som ja v živote zažil. Ja som, priatelia, vygrcal aj vianočné pupáčiky a ja stále neviem pochopiť, ako niekto môže druhýkrát tú drogu opakovať. No, a ešte sme sa tuto, každý sme sa priznali k orientácii. To bola moja túžba, ľudia, takto tu sedieť a baviť sa s vami. Ešte doteraz som neodpovedal konkrétne na moju orientáciu sexuálnu. Ja aj moju sexuálnu? Nie, počkaj. Či čo? Ja som sa ešte nie, lebo ja som ani ryba, ani rak. Čiže si bisexuál. Všetko, čo má. A teraz Ja vám ľudia musím povedať, že ja som strašne na ženy. Ja milujem ženy. Ale mal som veľmi zlú skúsenosť aj s homosexuálmi. A to takú, že jedného dňa som dostal takú možnosť, že robiť pornofilm. Ja im na to hovorím, že prepáčte, ale ja nie som homosexuál. Že tieto praktiky ja tu robiť nebudem. Mám tých ľudí rád, poznám takých veľa, ale odtiaľ potiaľ, že ja nie som homosexuál. A okamžite vytiahol zbraň, že poďme, ideš robiť, lebo že ťa tu zabijem a takéto veci. Takéto som ja zažil. A to myslím úplne vážne. Tak so zbraňou takto stál, kameraman tam musel byť a musel som so zbraňou robiť také veci, že škoda rečí. A furt porno časopis, lebo mne sa nevedel postaviť, pravda, pred mužom, však to mi nič ani nehovorí, ani nič mi to ako nikdy nehovorilo. Tak zrazu, že poďme porno časopis a takto zbraň. No a potom ti zrazu, neviem, či ste už robili pornofilm, je to úplne... Všetci sme tu už robili pornofilmy, že? Tu máte aj fotografie všetkých tých, čo sú tu. Už len tvoja. Kedy? Zajtra by mala byť. Zajtra bude moja? Možno aj dneska. Možno aj dnes. Možno už dneska. Čo si mám dávať pozor, čo hovorím? Hoci čo poviem, to vedia tak spraviť, že z toho bude taká na čo ja poviem, vážne, že už takto musím rozprávať, lebo nasralo. No dobre, kočky, však porozprávame, určite máme času, však koľko, 100 dní sme tu. No čo si? Viac? Nie všetci. Tomu verím. Tomu verím. Nikto kedy prišiel, hej, to je pravda. Ale akože... No ale vieš čo, ja to počítať nebudem. Ja budem stále taký, aký som. Milujem súťažiť. To každý.